Pospíšil Family alebo originálne harmonikové duo Renata a Jozef Pospíšilovi, ktorí majú repertoár od svetových evergreenov až po folklórne ladené ľudové piesne. Jozef je známy rozhlasový televízny moderátor, publicista, scenárista a muzikant, ktorý sa aj v TV Šláger teší veľkej popularite. Jeho manželka Renata je mnohonásobnou víťazkou a laureátkou viacerých domácich i zahraničných festivalov v hre na heligónku. Vo svojich programoch často vystupujú aj so svojimi talentovanými deťmi, Renatkou a Pepíčkom, ktorí dostali od svojich rodičov jedinečný muzikantský príklad. Pospíšil Family, Renatka a Jozef sa už pripravujú, ale ja ešte mám malú chvíľočku oslovím jedného z našich divákov, ktorý sa takisto chce uchádzať o krásnu výhru od cestovnej kancelárie Kovotúr, o jednu krásnu dovolenku. Tu mám jedného pána, ktorý je síce veľmi vážny, až som sa ho zľakla. Prosím vás pekne, usmejte sa trošku, lebo mám z vás strach. Povedzte našim divákom, ako sa voláte, aby vedeli, koho meno vhádzujeme do nášho osudia. Dobrý večer, pozdravujem všetkých divákov tu v Blúnote a aj divákov televízie Šláger. Volám sa Viktor Bodian, pochádzam z Púchova. Z Púchova, wow! Vážení priatelia, my tu máme návštevníkov z Púchova, tak to je niečo úžasné. Aká bola cesta z Púchova do Nového Mesta? Cesta bola dobrá, trvalo nám to asi 40 minút a už od trečina bola síce hmla, takže trošičku horšie. Ale oplatilo sa, áno? Oplatilo sa, pravda. Bavíte sa výborne. Bavíme sa, už sme tu viac rázy. Keď sme spomenuli tú dovolenku, tak by ma zaujímalo, či ste dovolenkový typ, alebo nie ste dovolenkový typ, alebo to beriete ako také nutné zlo, že to si manželka vymyslela, musím to odtrpieť. Nie, väčšinou to ja zorganizujem vždy každým rokom. Chodievame do Chorvátska, do Talianska, samozrejme Slovensko nevynecháme. Takže ja vám želám, aby vám to vyšlo, aby ste si vhodili do osudia vaše meno, telefónne číslo a verím, že sa to podarí. Nech sa páči, hoďte to sem. No a ešte vám dám jednu možnosť, aby ste položili našim interpretom, ktorí na podiu čakajú, nejakú otázočku. Uvidíme, či ich s tým zaskočíte, alebo budú extra pohotoví. Pozor, lebo to sú moderátori. Tak dám, mal by som jednu otázočku na pána Pospíšila aj s pani manželkou. Akú mali cestu sem do Nového Mesta? My sme mali 40 minút, vám to koľko trvalo? Sme měli dlhší, jak říkáte vy po slovensky. My sme vyjeli v 9 hodin ráno a přijeli sme sem přesne v 17 hodin. Takže díky, no. Máme to kousek. No ale mezi tím jsme si dali dvakrát kafe, pak jsme obědvali, no a tak, no. Ale stejně je to daleko, ale jsme moc rádi, že jsme tady. Takže my veríme, že aj po takej dlhé cestě jste rádi, že jste mezi námi. A tak teraz nech se páči, zahrajte a zaspěvajte, protože na to už všetci čakáme. Family Pospíšilovci.